Ahojte, teraz si vysvetlíme, ako postupovať pri delení, kde je delenec väčší ako deliteľ, tak, že nám vyjde desatinný podiel. Ty vole, čo to meleš, ty vole? Ti nerozumiem ani slovo, co si to říkal? Máme 5 deleno 4 a to nám vyjde 1, zvyšok je 1. Teraz, aby sme mohli ďalej deliť, nemôžeme si dať len, že zvyšok 1. Dodáme si 0 sem, aj ku zvyšku, aj k delencovi. No a máme 10 deleno 4 je 2, zvyšok je 2, zase dodám 0 aj k delencovi, aj ku zvyšku a 20 deleno 4 je 5. No a až teraz poriešim, čo s tými desatinnými miestami. Vieme, že 5 deleno 4 nie je 125. Dodal som si dve nuly, to znamená, že si odzadu odrátam dve číslice. Jedna, druhá a pred tú dvojku dám desatinu čiarku. Koľko nul som dodal, toľko desatinných miest musím mať vo výsledku. Dve nuly, dve desatinné miesta. Keby mám 51 deleno 4, 51 deleno 4, štvorka je tam 12 krát, vlastne veci môžem zahačkovať 5, to je 1 krát, zvyšok je 1. Dodám si jednotku, 11 deleno 4 je 2, zvyšok je 3, musím si dodať 0. 30 deleno 4 je 7. Zvyšok je zase 2, dodám 0, 20 deleno 4 je 5. Zase 2 nuly, 2 desatinné miesta. Keby som mal 3 nuly, dám 1,275. A tak ďalej. Čiže koľko nul som pridal, toľko desatinných miest musím mať vo výsledku. Hotovo. Vidíme sa pri videu s príkladmi. Good job!